Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom novom videí, kde sa pozrieme na škótsku single malt whisky s názvom Glenscotia, Glenscotia, alebo akokoľvek sa to vyslovuje správne, ale pevne verím, že vy ma radi opravíte, ako sa to správne vyslovuje. Dobre, na kalibráciu pripravený môj obľúbený v úvodzovkách Ben Bracken z Lidla, dobre, nie, to taký môj obľúbený, ale desiatku si myslím, že sme ešte nerozoberali, tak ani ju nebudeme rozoberať. Zmena 12 je OK do pitia, 30 mi až tak nejak moc nechutí, ale zase sú ľudia, ktorí to majú presne naopak, skôr si dajú 10 ako 12, ale je to jedno, whisky o chutí a ja na začiatku už moc kecám, takže sa skalibrujem, nech sa môžeme pustiť do týchto dvoch fešákov, ktorí nás tu čakajú. OK, skalibrovaný, máte to slovo radi. Poďme na to. Dobre, takže, čo vieme o tejto značke? Rok založenia 1832, zostali tam, respektíve v Campbelltown, v tom meste, z ktorého pochádzajú momentálne. Tri sú tam, alebo je tam už viacej? Doplňte dole do komentu, čo si myslíte. Ale zostali v tomto malom mestečku tri destilárne. Za svojho whisky boomu v Škótsku ich tam bolo niekde okolo 20-21, ak sa nemýlim. Zostali tu posledné tri. A Glenscotia patrí do Loch Lomond Group. A sú tam v podstate tri značky, ktoré sú spojené. Čím sú možno taký špeciálny alebo výnimočný, tak destilárni je v podstate iba 8 zamestnancov, z toho traja sú na manažerských pozíciách a iba 5 výrobných pracovníkov. Tých, čo pracujú s ľuďmi hlavne vo výrobe, tak vedia, že 5 je úplne jednoduchý počet na ukočírovanie alebo na manažovanie. Takže to tým manažerom tam závidím. Ale poďme na to teda. Dobre, takže Glenscotia 15 years old. Máme tu vzorku z Dramty O'Dor, ktorý som už xkrát spomínal, že keď chcete nejaké miniatúrky, píšte na Dramty O'Dor. A pán, ktorý sa volá Peťo Praženka, ktorý má svoj whisky bar v Bratislave, jeden z najväčších odborníkov na Slovensku vôbec, podľa mňa na whisky, vám určite milo rád odporúčiť, čo, kde si, ako objednať. A svojho času, neviem, či stále ešte, bo som dlhšie neobjednával od neho, to posielal v takýchto parádnych malých flaštičkách. Teraz som videl, že boli tam aj nejaké iné. Vedel to, čo je vnútri. Dobre, takže späť k tomu. 15-ročná Glenscotia Scotia. Dáme si to celé, jasné. Dobre, vzorka číslo 2, ktorá z hodov okolností tiež prišla až z Bratislavy. A je to z Bratislava Whisky Club, kde to mali na jednej zo svojich degustačiek. Už si nepamätám, ale Andrej určite napíše, kedy to bolo a čo si oni o nej mysleli. Ale možno to už aj 3 čtvrtie roka bude stála a čakala na svoju príležitosť. A je to teda Towny Port Finish Peated, 14-ročná, 52,8%. Tu nám dodám, že pri obi dvoch je to nefiltrované zastudená, ale sú dofarbované. Aspoň z toho, čo som ja naštudoval na internete. Čo je škoda. A ja v tom osobne nevidím význam v tom dofarbovaní. Ale každému podľa chuti. Dobre. OK. Sem. Teba si dáme na poli možno, vidíme, ale vždycky sa pýtate. Niektorí sa pýtajú, čo sa stane s tými vzorkami. Čo sa stane s tými vzorkami, keď to degustujem, tak záleží od situácie. Buď ich dopijem, niekedy sa aj stane, že ich nedopijem, musia sa vrátiť do flaštičky a poslať, počkať na svoju lepšiu chvíľu, kedy budem mať možnosť. Som pomerne dosť pracovne vyťažený, takže aj tieto videá nahrávam veľmi sporadicky. Nahrávam ich aj v podmienkach, ako môžem momentálne. A tiež tam bol nejaký komentár od vás, že prečo nenahrávam doma, kde to vyzerá o mnoho lepšie ako tu na nejakej kuchyni, čo z whisky nemá nič spoločné, ale popravde je to jediná možnosť, ako to môžem momentálne robiť. Nekoľko som doma len cez víkend a ten čas by som rád venoval rodine, takže tam sa k tomu až tak nedostanem, ale zasa dlho kecám, poďme na to. OK, sample from Dramty O'Dor. 15. To je taká klasika už. Ona prišla pred niekoľkými roky, neviem, či 2015, 2014 alebo 2016, prišla do ponuky a vlastne nahradila, myslím, že 14 a 16.
tým, že ale zostala bližšie k tej cene tej 18, alebo tak nejak to už to presne nepamätám. Dobre, poďme na tú vojnu. Marhulky. Až taký marhulkový džemík, taký sladučký. Príjemná vôňa. Citrusové ovocie ako mandarinky. Tá sladkosť, ale taká džemovitá, možno až taký jablkový koláč, by som si dovolil povedať. Trošku korenistá, ale nie alkoholovo korenistá. Je naozaj príjemná vôňa. Tu už pri týchto 15-ročných whisky hore sa naozaj vždy rozprávame už o tom, že už musí mať nejaký charakter. Keď už to nemá, tak je to divné. Ale naozaj veľmi príjemná cenová kategória. Plus minus 50 euro. Ale ju ma určite opravíte. A to som rád, že ma opravíte. Ale poďme na tú chuť, nebudeme predsa zdržiavať. Zázvor, škorica, vanilka, príjemne ovocná, veľmi príjemne, dáme ešte jeden, hneď k tomu. Finiš stredne dlhý, až dlhý, stále je tam. Olejistý, krémový, dobre, nie olejistý, krémový, príjemne krémový aj dlhý. A ešte opäť nás musíme povedali, má to 46%. Za mňa skúsiť, určite, treba. Ak nie miniatúrku, tak veľkú fľašku určite, ale ak sa toho bojíte, skúste miniatúrku a potom veľkú fľašku. Dobre, takže späť k tomuto limitovanému releaseu. Tavný port finish pitted, 14-ročná, 52,8%. Poďme na to. Niečo je asi zlé. Tu píše pitted. Korníka ja pitted necítim. Dobre, otázka teraz. Takto dlho zavretá miniatúrka. Mohol sa ten pitit alebo tá smoky vôňa odtiaľ vytratiť? Ťažko povedať. Komentujte dole. Za mňa som čakal, že to bude viacej dymové. Ale na tomto naozaj je úplne lahočka dymová. Tmavé ovocie. Sherry. Aj jahody by som vydoloval niekde zo zadu, ale veľmi príjem také tmavé ovocie. Dobre, poďme na to chuť. Dobre, chutí je dymovosť, korenistosť, sladký karamel. Príjemne palí na jazyku, ale to robí tých 52,8%. Tá chuť tých pálneho ovocia sa určite sa prenáša aj do tej chuti, respektíve tá vôňa toho tmavého ovocia prenáša do tej chuti. Tá dymovosť je silnejšia určite. Nie je to hardback. Ale je taká príjemná, sladká. Naozaj na nose, neviem prečo necítim ho. To je úplne minimálna. Chuť je určite výraznejšia ako na tom nose. Dobre, už ani tá ostrosť alkoholová zmizla. Ale príjemne koreniste zostáva naozaj. Sladký karamel, veľmi príjemný. Sladký. Slaný karamel, veľmi príjemný. Dneska sa mi nejako pletie jazyk. Dlhý finish, stredne dlhý až dlhý. Príjemne hrejúci, naozaj príjemná whisky, ktorá určite má svojich fanúšikov, ale možno to nie je whisky pre nejakého prvopíča. Ale pokiaľ už máte niečo odpité, verím toto, že vám to bude chutiť. Tu tá cena je niekde 75, ak sa nemýlim, trošku drahšie, ale za mňa určite veľmi príjemná whisky do pitia a odporúčam aj tu.
Dobre, sme na konci dnešného videa. Ďakujem, že so mnou vydržali teda až do samého záveru. Ďakujem, že lajkujete, ďakujem, že dávate palce dole, keď to je zle. Ďakujem, že šerujete moje video. Veľmi si to vážim, tí subskribentov naozaj pribúda. A tak poďme ďalej, ich nás je čo najviac. Takže pekný deň a dovidenia pri ďalšom videu.